Wow sa mení na Joj Krimi. Napadlo mi, že či by sme dnes večer išli spolu na kávu. Ešte raz ťa s ním uvidím, tak si pobalíš kufre a pôjdeš z tohto domu. Ja sa zajtra vydávam a či by si nechcel byť môj svedok? Vidím vám na očiach, že sa vám páči. Čo sa stane medzi týmito 4 stenami? To tu aj ostane. Zvoláš schôdzu akcionárov. Ak zvolám akcionárov, Edgar zistí, o čo ide a sme v háji. Rodinná seriálová sága Osud. Dnes o 20:40 na Jojke. Wow sa mení na Joj Krimi. CSI Miami. Uvidíte na Joj Krimi. Aurora miluje záhady. Ty si našla ľudskú lebku a schovala si ju? A urobí všetko preto, aby ich na vlastnú päsť vyriešila. Teraz urob, čo máš a odovzdaj ju polícii. My ju totiž použijeme na dolepenie vraha. Nikdy to nie je zjavne podozrivý. Skutočné vraždy. V sobotu o 18:00 na Joj Krimi. V meste kasín a zábavy Sme laboratórium číslo 2 v USA. sa vždy nájde dôvod obísť zákon. Pripravil som ho o život. Ale elitní vyšetrovatelia vedia, Platia nás za riešenie skladačiek. že žiadny zločin nie je dokonalý. Dôkazy nás priviedli k názoru, že to bola vražda. CSI Las Vegas. Dnes o 18:00 na Joj Krimi. Radoslav je mladý dirigent a on tak rád hádže ofinou veľmi, jak dirigenti to robia. Indícia je buď ja, alebo oheň. Nebude ale normálny podpahlač. Pohybuje sa v oblasti showbiznisu. Nie. Že je to športovec. Je to šport, áno. Loptu používajú. Je to loptová hra, ktorá nemá koše. Nie. Je to slovenský basketbalista. Áno. Či má iniciály ako Rolls Royce. Inkognito. V útorok o 20:40 na Jojke. Napadlo mi, že či by sme dnes večer išli spolu na kávu. Ešte raz ťa s ním uvidím, tak si pobalíš kufre a pôjdeš z tohto domu. Ja sa zajtra vydávam a či by si nechcel byť môj svedok? Vidím vám na očiach, že sa vám páči. Čo sa stane medzi týmito 4 stenami? To tu aj ostane. Zvoláš schôdzu akcionárov. Ak zvolám akcionárov, Edgar zistí, o čo ide a sme v háji. Rodinná seriálová sága Osud. Dnes o 20:40 na Jojke. Nechcete čakať? Pozrite si už teraz na Joj Play. Tomáš z Banskej Bystrice je dokonalý chlap. Ideálny typ chlapa, ako vypadá a ešte hlavne to, ako vie variť. Ocenia dievčatá jeho svaly Atletka? No. Pána. Ja som skôr tak bodybuilder. a výrivku uprostred izby. Tak mám tu výrivku. Prečo je len tak v strede izby? Tak ako sa vám páči u nás? Horšie ako u babky. Dostala som sa do botanickej záhrady. Ale aj fitness influencerka Lenka. Ja nepracujem, ja som influencerka. A čo tvoja stála práca, alebo? No zatiaľ vysnená. A popri tom? Popri tom nič. Čakala lepších nápadníkov. Na mňa spravia dojem iné veci, nie toto lacné. Návrat legendárnej show. Najviac ma dostalo, že koľko by mal manžel zarábať. Podľa mňa 5 000 je taká ideálna čiastka. Mama ožeň ma. Od 9. marca na Jojke. A babi nedáme výrivku, keď ešte príde posledná baba. CSI Las Vegas. Uvidíte na Joj Krimi. Dnes večer uvidíte na Jojke o 20:40 osudy hrdinov našej rodinnej ságy. Na Pluske o 20:30 napínavý thriller Na dosmrti. A
A na Joj Krimi o 2010 prípad pre Kastla a Beketovú. Užite si dnešný večer s nami. Vražda na hrade. Pán Chandler začal strácať kontakt s realitou. Myslel si, že ho prenasleduje duch. A záhadné symboly, Myslím, že na zámku sa deje niečo veľmi zlé. ktoré musia rozlúštiť. Smrť tomu, kto vstúpi do hrobky a nech je navždy prekliatý. Nový kriminálny seriál Pozor! Záhady Emmy Fieldingovej. V nedeľu o 18:00 na Joj Krimi. Bude úžasné mať na našej fakulte úspešného spisovateľa. Chcela som čas. Prečo mi ho nedáš? Potrebuješ ma. Polícia, myslel som, že študoval marketing a nie mučenie. Možno by sme mali prestať skôr, než začneme. Vtierka Castle. Dnes o 20:10 na Joj Krimi. Teraz si len pridám trochu materinej dúšky. Ako prvé si idem uvariť tapioku, je to vlastne koreň manioku. Maniok, ešte to neviem. A to punc takého moderného jedla, nechybala tomu naozaj nápad, textúra, bolo to veľmi príjemné. Mne sa veľmi páči to zaúdenosť tej špargle, tie sladkosti z jahody a sviežosti z tej peny. Máme tam dva druhy mesa, niekto má v koži, niekto bez koži. Mal by každý tanier vyzerať rovnako. Bez servítky. Dnes o 17:50 na Jojke. Nechcete čakať? Pozrite si už teraz na Joj Play. Do slávnej galskej dedinky zavítala vzácna návšteva. Prichádzam z Číny, potrebujem pomoc. Všetci vieme, kde je Čína, áno? Čína je ďaleko, je tam, kde vychádza slnko. Aby ochránili čínsku princeznu, Ja s vami pôjdem, nemám nič na práci. musia sa aj tí najlepší bojovníci Zažgalovia! naučiť niečo nové. Nechaj to na mňa, teraz uvidíš, či ho potrebujem. Asterix a Obelix, Ríša stredu. Už čoskoro na Jojke. Vtierka Castle. Uvidíte na Joj Krimi. Vo Francúzsku sa od 19. storočia Šéfe, nový mord. Cože? U Porte de Bercy nějaký řezník z Melinu. začali používať vyšetrovacie postupy, Když to byla stejná grupa, tak tady musí být Valierová stopa. Je, šéfe, tady je to, co hledáte. ktoré položili základy modernej kriminalistiky. Sádru! Všichni jste viděli, že tento odlitek šlépě pochází od pana Jean-Pierre Valliere. Oba dva odlitky jsou naprosto stejné. Detektívny seriál Dobrodružstvá kriminalistiky. V sobotu o 21:50 na Joj Krimi. Dôkazy z miesta činu A čo keby ste nám povedali pravdu? vždy vedú k páchateľovi. Zistíme, kto to urobil. Elitný vyšetrovací tím privíta nové posily. Doktorka Priceová. Som Erik Delko. Základňa tu je 3106, je to Súrne. Streľba! Žiadam okamžitú pomoc! CSI Miami. Dnes o 21:00 na Joj Krimi. Peter Šarka Novák To keď ty si študoval, už existovala klimatizácia? a Jakub Petraník. Prosím to, len nezačni tým, čo som vyštudoval, lebo nič som nevyštudoval. Ja napríklad ráno si nemôžem otvárať mobil tvárovou tou identifikáciou, lebo proste ten mobil nevie, kde sa zobutil, hej? Cčko. Hej. A bude to tvoja chyba, keď prehám. A pozrieme o 1200 bodov a my máme ledva jeden druhého. Dobre vedieť. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke. Radoslav je mladý dirigent a on tak rád hádže ofinou veľmi, jak dirigenti to robia. Indícia je buď ja, alebo oheň. Nebude ale normálny podpalač. Pohybuje sa v oblasti showbiznisu? Nie. Že je to športovec? Je to šport, áno. Loptu používajú? Áno. Je to loptová hra, ktorá nemá koše. Nie. Je to slovenský basketbalista? Áno. Či má iniciály ako Rolls-Royce. Inkognito. V útorok o 20:40 na Jojke. Nechcete čakať? Pozrite si už teraz na Joj Play. Týmto ženám to vyšlo.
požiadali svojho vyvoleného o ruku a prežili nezabudnutelný svadobný deň. Nečakajte ani vy. Ešte si takto oblečená. Čo hej? Ahoj, láska. Teraz máte šancu. Nejdeš na ryby, ideš na svadbu? Na jakú svadbu? Na našu. A budúci rok? Ne, zajtra. Zajtra. Zajtra, áno. Úspešná show Vezmeš si ma pokračuje. Yes, yes! Ste už dlho zadané a váš príbeh lásky je možno komplikovaný, no chcete ho konečne spečatiť vzájomným sľubom? Konečne. Prekvapte všetkých. Prihláste sa na joj.sk/castingy a zažite vysnívanú svadbu podľa svojich predstáv.